Pre väčšinu z nás je štedrovečerná kapusnica samozrejmosťou, avšak pre ľudí bez domova nie. 20. decembra si ale lučenskí bezdomovci na kapusnici predsa len pochutili. Dnes máme Vianoce tu v našej nocľahárni s našimi bezdomovcami, s ľuďmi, ktorí využívajú naše služby v nocľahárni, ktorí prídu sem stráviť či už aj denný pobyt, alebo naozaj len sa vyspať, samozrejme urobiť osobnú hygienu. Sú to ľudia, ktorí už roky takýmto spôsobom alebo takýmto životným štýlom žijú, ale samozrejme sú to vždy ľudia, majú svoje trápenia, majú svoju históriu, možno aj ten alkohol, aj všetko ostatné sa podpísalo pod ten ich životný príbeh, ale stále sa snažíme ich nejakým spôsobom držať nad vodou. Dnešná kapusnica, štedrovečerná večera, aj keď samozrejme ešte nie je štedrý večer, nám pripomenulo to, že aj takíto ľudia žijú v našom meste a našou snahou je im tiež pomáhať. Stále si uvedomujeme, že každý môžeme mať takýto osud a dúfam, že teda ich bude čo najmenej samozrejme, ale keď budú, tak je vždy našou takouto povinnosťou v meste sa o nich postarať. Takže prajem aj im teda šťastné Vianoce. O ubytovanie v nocľahárni máme záujem. Máme tu 15 lôžok s tým, že 10 pre mužov, 5 pre ženy. Využívaná je celoročne s tým, že sa môžu tu osprchovať, zaplatia 1 euro. Vlastne majú tu všetko, čo potrebujú. Počas dňa môžu sa prísť zohriať v týchto mrazoch. Zároveň by som chcela poďakovať všetkým cirkvám za spoluprácu s mestom aj s nami. Pre televíziu Florena Jana Cerovská.